Som jediný, kto nevedel, že do lietadiel udiera blesk? Takže tu je vysvetlenie. Sedíte si pri okne, sledujete oblaky a zrazu bum, blesk udrie do krídla. Desivé však? Ale nebojte sa, nie je to také zlé, ako to vyzerá. Verte či nie, do komerčných lietadiel udrie blesk v priemere asi raz ročne. Piloti sa snažia búrkam vyhýbať, ale niekedy sa to jednoducho stane. Blesk zvyčajne udrie do prednej alebo zadnej časti lietadla a prechádza pozdĺž vonkajšieho plášťa, pričom vychádza z krídel, riadiacich plôch alebo chvosta. Predstavte si lietadlo ako Faradayovú klietku. Chráni všetkých vo vnútri. Lietadlo je vyrobené z materiálov ako hliník, ktoré dobre vedú elektrinu, čo umožňuje blesku prejsť bez toho, aby vnikol do kabíny. Možno uvidíte drobné poškodenia v miestach, kde blesk vniká alebo vychádza, ale ide len o povrchové záležitosti. V podstate let cez búrku môže byť intenzívny, ale buďte si istí, lietadlo je navrhnuté tak, aby to zvládlo. Takže na budúce, keď uvidíte ten záblesk svetla, len sa pohodlne usaďte a užite si let. Zostaňte zvedaví, zostaňte v bezpečí. Rovnováha života.